Nemohli bychom jí zlyžovat? Lyžovala jsem naposledy na střední škole. Na lyžařskom? Mhm. Tak nešlo mi to, ale to byl taky blbý sněh a moc jsem si neporazdila. Tak to na lyžařskom ani já, za to Klára. Klára? To moje frajerka. Ta si zajazdila, že až. Na lyžích? Doufám, že my si aspoň pozrieme popolušku. Čo, nemáš ju rád? Mám, ale... Čo? Presne v tom istom čase budú dávať premiéru takého nového filmu. A? Chcem si ho pozrieť. No, ale vždy sme na Vianoce pozerali popolušku. Ale to už je stokrát obohratá platňa. Bez nej si Vianoce neviem ani predstaviť, vieš? A nechce si pozrieť premiéru toho filmu? Získal 2 Oscary. Nie, ja si chcem pozrieť Popolušku. A ja tu premiéru. Popolušku. Premiéru. Popolušku, nebudem sa o tom s tebou baviť. Kam ideš? Hneď som späť. Televízor na chate máme. No, jeden. A? No, ty budeš v obývačke pozerať Popolušku a ja v spálni premiéru. Ale ako Klára jazdiť sama nebudem. Prečo? No tak sama v obývačke.